M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula, stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. Clear the Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Je čas, aby klebetník povedal monsterkám, čo je gotické a čo komické. Ale pozor, pozrime, že aký Mustang sem pricválal. Nový chalan? No, pekne. Vraj sa volá Archer. Viac konkurencie. No, ahoj, cukríček. Čo robíš žrebec za koty v škole, ako je táto? Pekný pokus, poľná myška. Ukážem ti, ako sa to robí. Hopla, som ale nešikovná. Mohol by si dáme pomôcť, ryváčik? Je celý môj. Zlatko, ani si ťa nevšimol. Do obeda mi bude papkať z ruky. No, snívaj ďalej. Kiež by mi tak niekto mohol pomôcť dolu schodmi. Pekne tam nacupitám a bude rande s obedom. Zastrč pazúry, je môj. To snad nie. Obávam sa, že hej. Toto musí prestať. Šibe vám? Chceš nám pokaziť obednejšiu zábavu? Vybavíme si to raz a navždy. Hej. Tak poď. Takže, ktorá z nás sa ti páči? Vieš čo? Nechaj si ho. Nie je môj typ. Pekne ďakujem. Až taká zúfalá nie som.